Ahojte, zdravím vás z tohto nového videa, no a my si spoločne ideme dneska zahrať Poppy Playtime Chapter 1. Poďme na to. Dáme skip intro. OK, keby ste chceli intro, tak si pozrite iné videjko. Ale dopozerajte toto. Takže tuto sa musíme ísť pozrieť na farbičky. Je to červená, žltá, henta, taká tá šedá a zelená. Tak poďme. Je to červená, žltá. Jupi! Dám to radšej takto. Kamo, ale ja už potrebujem toto. No dobre, tak si to pozrieme. No, môžeme s tým robiť takto. Proste hádať ruky, predmety, posúvať a tak ďalej. OK, takže už sa nám by to malo otvoriť. Pokiaľ viem. Haló? Dobre, už sa nám to otvorilo. Jo, máme už ručičku, putičku. No a táto Poppy Playtime jednotka je veľmi krátka. Akože nie, že som to už dohral, ale videl som o tom videjka nejaké. Sa to otvára. Hugi, Mugi, čau! Čau, Hugi. Pohni sa. No, tak asi nechce ísť po mne. OK, ten toto. A, zrazu má kľúčik. OK. Takže si ho zoberieme. OK, bráško. Ty vole. To som rozmlátil, ty vole. Bombardino. Krokodilo. Dobre, takže už sme niečo zapli. Kde je Hugi? Počkej, pustíme si toto. Dobre urobené. Dobre. Tam je Hugiho ruka. Poďme. No, nej tu. Zase som zlakol. Ale my ideme do týchto dverí. A Hugi, čus. OK, máme ísť sem hore. Telku si nebudeme zapínať. Dobre, takže musíme všetky tieto pozbierať a nájsť. Dobre, takže tu je zelený. Tu je žltý. To bolo celkom easy a červený je tu, dobre. OK, to bolo easy. Takže teraz to tu vyhodíme a dostaneme asi tú červenú ruku. Neviem. OK, ja už to tu idem všetko dať. Wow. OK. Áno, tam je tá červená ruka. OK. Jupi, daj mi ju. Daj. Jubi, máme aj červenú ručičku. Máme aj červenú ručičku, putičku. Hop a hop. Nech sa nám to tu načíta a toto je salto. Jubi. Dobre. Máme ísť sem. Bang! No to. Čo sa stalo?
Pozrel som si na toto tutoriál, lebo som to vôbec nevedel. Takže hopla. My vlastne musíme ísť takto. A takto. Jupík. Nás to vezie samo. No tak to je dobré. Tak si tu počilujeme, chill guy. Samozrejme musí byť na chvíľku chill guy. Ja som sa rozhodol, že budem maximálne natáčať tak 13... Aha. Tak potom vám to poviem. No tam, bro. Kámo, tu sú tie hračky. Dobre, ja som chcel povedať to, že ja budem odteraz natáčať maximálne 13 minútové videa, lebo potom je tam väčší ten zlat, proste, že sa na to viac kúkajú tí ľudia, takže... OK, teraz urobíme toto. Hopla, hlavne nepadnú. Hopla. Nice, máme to. OK. Dobre, tuto sa už bude vyrábať tá hračka. A potom to musíme dať sem. A tam bude asi Huggy Wuggy. No samozrejme, že tam bude Huggy Wuggy. No tuto sa bude dlho robiť tak. Ozve sa vám aspoň. Dobre, tu už je tam matička, kačička. Alebo osa, alebo čielka, Mája, ale ja vážne neviem. Dobre, a teraz to... Máme dať sem. Kamo, čo sa stalo? Way older than the person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than them. No a musel som to urobiť všetko od znova. OK, máme to tu. No a dúfam, že nám to už teraz futbalík pôjde. No jasné! Iba stačilo reštartovať hru. Dobre, ukáž. Huggy Wuggy! Ja mysnem! Čau! Huggy Wuggy, prosím, nechaj ma! Kde mám ísť? Sorry! Tak som dead teda, no. A to tu znova máme, dobre, ja zdrhám. Kamo, dozadu idem strašne pomaly, ja tomu nechápem. Dobre, tak ja idem proste rovno. Nezaujíma ma žiadny Huggy Wuggy. Sem. Kurník, ja som sa pukol! On je tu! Čo? Dobre. Tretí pokus. Ideme brosky totálne. Ideme teraz totálne brosky, petardy, ty vole. MG Fit mám, sorry, ak budeš kúkať toto video, ale kámo, petardy, ty vole. Že po tebe kopírujem, lenže si dobrý youtuber. Dobre. Teraz rovno? Áno, rovno, už iná cesta není. Ne. Teraz kde mám ísť? Ja nebudem hovoriť, dobre?
OK, dohodneme sa. Ja nebudem hovoriť. Lebo ja sa potrebujem sústrediť. On je priamo za mňou, Dobre. Ja som najlepší. Pál niekam. Kamo! Rýchlo, otváraj sa! Špína jedna! Ty svinia! Dobre, poďme. Toto bola posledná kvapka. Dobre. My máme ísť do tej kvietky, tak uvidíme sa až tam. OK, takže už sme... No stop. OK, tieto chodby mi celkom pripomínajú Dieťa v žutom. Tá taká hra, čo sa musíte tam starať o dieťatko. Bože, tá hudbička ma troška nervózňuje, ale nevadí. Poppy, čau! Poppy? Kam ja sa nemôžem hnúť? Aha, takže ona sa teší z toho, že som ju... oslobodil. A možno, že sme urobili aj chybu. A u ďalšieho nového videjka zase čau. Toto bol chapter 1. Huggy Poppy Playtime.